niečo. Je to niečo teplé. Ja idem po masu. Presne tak, chceme ťa vidieť behať. Kamba, počkaj, ešte nie je 12. Bude pomalšie, môžeš robiť, akože však čas je akože v pohode, ne? Vyhráme, 100%. A všetko záleží na Erikovi. Ďalej ide šumičugi. Karamel, och ten karamel. Joj, to bude recept. To bude lepší recept, jak sme predtým mali. Opa, padla ti mrkva. Nedám, hej, mesto! Trošku tu pracem. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 17.55 na Jojke.